Ako takú malú predprípravu pred veľkými nedeľnými pretekmi zorganizoval Speedway klub Pohár priateľstva pre mladých pretekárov, ktoré v Žarnovici organizujú už od roku 2016. Boli to preteky vlastne takých klubov, s ktorými máme také partnerské vzťahy. Prišli kluby z Polska, Švientochlovice, Tarnov, Lublín. Prišlo Lonigo Talianske, kde oživili plochu dráhu po viac rokoch neaktivnosti. Prišli z Kopšivnice a plus naši chalani. Za náš tím jazdila dvojica Jakub Valkovič a Rakušan Sebastian Kessler, ktorý jazdí pravidelne za nás aj ligu, čiže je náš domáci jazdec. Chlapcom sa v podstate darilo dobre, aj keď nastali situácie, kedy to nebolo také jednoznačné v tabuľke s ich postavením. No a v podstate na dráhe sme videli ešte ďalších našich, aj keď to len ešte tých menších zo Speedway Academy, či už to bol Filip Kasan a Anička Hajková na 500-kách, alebo to bol Marek Ziman a Jarko Hajko na 125-kách, ale videli sme aj tých najmenších, lebo máme aj malú Speedway Academy a to sú deti od 4 do 9 rokov. V sobotu sa aj hodne padalo, keďže išlo prevažne o mladých pretekárov. Pádu sa nevyhol ani náš Sebastian, ale našťastie bez újmy. Napriek tomu si chlapci viedli dobre. Preteky boli dobré. Už od začiatku som chcel vyhrať, aj keď som v svojej poslednej 18. jazde spadol. Teraz to už ale nie je dôležité. Hlavne, že sme vyhrali. Áno, nakoniec naši chlapci o jeden bod vyhrali pred Lublinom, ktorý nazbieral 23 bodov. S 20 bodmi na tretej priečke zostal poľský Tarnov. Tak bolo to určite vyrovnanejšie ako minulý rok. Bolo tu dosť dvojíc z Polska, aj keď také neznáme mená, ale Poliaci sú Poliaci v plochej dráhe, čiže nemôžeme nikoho podceniť. Jakub so Sebastiánom to mohli brať aj ako taký veľký tréning na nedeľné preteky prvú ligu, ktorú idú spolu v týme s Maťom Vaculíkom a Eduardom Krčmárom. Pozývam všetkých fanúšikov na nedeľné preteky, ktoré budú uzatvárať túto sezónu. Bude to prvá liga, budú tam štartovať týmy z Prahy, Pardubic, Kopšivnice, Slovinského Krška a my. Zároveň to bude aj rozlúčka so sezónou pre Maťa Vaculíka, s ktorým budeme tak trošku oslavovať jeho bronzovú medailu. Vlastne program začína už o 12. hodine, bude autogramiáda s Maťom a potom o 14. hodine preteky.